Ty jsi... Ty Bacha, je tam piston. To mi nevieš povedať? Ja som ti říkal, že tohle to páčilo. Hovoril to. Pri okne? Skôr či pri stene. Dajte železo vypalovať. Hej, hej. Máme vypaliť železo a z toho sú lepšie veci. Ako vypalím železo? Tak asi dáš oheň a takisto ako steak, nielen tam dáš cobblestone. Cobblestone je kameň, že je do piče. Myslíš? To spraví železo? Neviem práve. Stone, to spravilo iba stone. Aha. Tak asi. Teba? No tak mňa sa nemusíš pýtať. Som tam už niekoľko rokov. Síce vanilu hrám prvýkrát. Do piče, ja nemám vedro, chlapci. Teda vedro mám, ale nemám vodu. Tisku! To už nový? Vymydláva. A so všetkými vecami, čo ti jebeš, no? Čau, Devi. Píše raz ty? Čo tu robíš, ako? Kde máme ísť, nevieš? To nevadí, on si môže dovoliť. Už asi viem, prečo prestal hrať Minecraft. Nefunguje, sorry. Vieš, že ten sa nám zíde. Len ho tu nechám. Počkaj, ale my sme kokoti, ale keď ho tu nechám ten kol, tak už ho v živote zase nenájdem potom. Už tam dávam stick, ty kokot, čo ti jebe, ja som retard. Tak odtiaľto od tejto čestky spravíme výjazd hore od tejto čestky. Aby sme vedeli, kde je. Napríklad. Haló? Gold ore, iron ore, Jak sa robí luk? lapis lazuli, Jak sa robí luk? wool. Tri stringy pod seba. No aj tak o minúte, pravda, môže byť. Už ich máš v inventári. A akým to mi krafí, vážne bude sa... Jeden. No. Laco, rozložil som nám kravy ináč. Dobre, tak ich môžeš pozabiť, lebo potrebujeme kožu jak sol. No ale nemáme pšenicu, vieš? Čo im to dávam piči? Tak vydrž, za chvíľku vyrastie pšenica. Poď ju posoliť tými kostiami. Ako utopím vodu? Ako utopíš vodu? Čo? Jaká otázka? No mám tu potok, kurva. Nechceš povedať skôr, ako ju vyparíš, neutopíš ty? Musíš ja ju viem. zastavať. Vody sa inak nezdá. Kto tam pustil takúto pičovinu, mi povedzte chat. Ja sa ako bojím. To je všetko? To je kurva všetko toto? To na toto sme... Ja rád tiež Inkable Stone.
Tam je ako jebače. Čo robíte vy idioti? Čo som kurva spravil? What the car tried to swim in lava to escape shot. Ty hovada, čo robíte? Ako môže byť, no. Ja neviem. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Idem za vami, chalani, hneď som tam. Ako? No?